Syky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou a témou dnešného videa je zateplenie chatiek. Kedy zateplovať a kedy nie? Stručne povedané, pokiaľ máte chatku na náradie alebo sklad, nezateplujte. Vašemu náradiu je úplne jedno, či je v zateplenej alebo nezateplenej chatke, je to splýtvanie peňazí, vyložene máte úžitkový priestor. Kedy však zateplovať? Pokiaľ tieto chatky používate k príležitostnej rekreácii, to znamená občas cez víkend, cez leto, keď ste na záhradke, na prespatie, vtedy je to super. Otázka je, že čo zateplovať. Za mňa pri tomto type stavieb do 25 m2, do sily materiálu do 70 mm má zmysel zásadne zatepliť strechu. Z akého dôvodu? Pretože v lete najväčšie prieniky tepla z hora smerom do chatky idú cez strechu. Zvýšite tým teplný komfort tým, že zateplíte priestor, to znamená dáte tam sklenú vatu, parozábranu a zaklopíte to perodrážkovou doskou. Naopak v zime, keď je chlad, chcete vykúriť chatku, teplo vám prirodzene prúdi hore a zateplenie vám ho udrží, takže keď zateplovať strechu, úplne perfektné, vyrieši vám to veľkú väčšinu vašich starostí o to, či v zime bude teplo, alebo naopak, či v lete nebude prílišné teplo. Ďalšiu vec, ktorú má zmysel zatepliť, je podlaha. Tu na tie prieniky nie sú až také zásadné, ale jedná sa skôr o pocit chladu v zime od nôh a tým, že vlastne zateplíte priestor medzi podkladnými hranolmi, to znamená pod podlahou, získate zhruba 10% tepla a najmä výborný pocit, že vám nie je zima od spodu. Oceníte to najmä v chladných mesiacoch a v zime. Čo z mojej strany nezateplovať? U zrubových chatkách do 70 mm nezateplujte steny. Z akého dôvodu? Pretože vy chatku používate príležitostne, je to rekreačná chatka. Ste tam na deň, možno na dva a v zime možno raz za mesiac. Tá chatka vám tak či tak vychladne. To je prvá vec. Druhá vec je technologická. Chatka bude ďalšie 2 roky klesať, pretože to drevo a prirodzene sa vysuší a klesne. 1-2%. Není to veľa, ale už by ste museli na to technologicky myslieť, je to náročné. Ja to nedoporučujem. Tretia vec. Keď si kúpite chatku o sile napríklad 40-44 mm od nás, tak aj obložky zárubní a okien sú dimenzované presne na túto silu. Pokiaľ chce niekto zateplovať, OK, rátajte s tým dopredu, ale musíte si dať úplne iné okná s úplne inými rámami, aby to malo celé hlavu a petu. A najmä celý ten efekt, ktorý dostanete od zateplenia stien, sa vám stráca v tom, že vy vlastne v tej chatke budete len chvíľu. Prídete v piatok, odídete v nedeľu a ďalší mesiac sa tam napríklad v zimnom období neukážete. Tá chatka vám v podstate vychladne rovnako ako zateplená, tak nezateplená. Pokiaľ kúrite, teplo sa vám tam udržuje, pokiaľ nekúrite, tak vám to teplo v nezateplenej chatke odíde o 2-3 hodiny skôr, ale za mesiac ste stále na tom istom. A v lete vám to až tak moc nepomôže, pretože ako som už na začiatku videa povedal, najväčšie prieniky tepla sú práve cez strechu. Takže pokiaľ zvažujete chatku zatepliť, áno, skvelý nápad, ale zateplite najmä strechu, prípadne podlahu. A ešte jedna malá vec. Čo sa týka podlahy, pokiaľ sa rozhodnete, treba ju zateplovať hneď. A to z toho dôvodu, že vlastne keď už raz tú podlahu máte nabitú, tak museli by ste ju dávať dole, poškodíte dosky, aby ste vedeli uložiť do podkladných hranolov polystyrén. Pokiaľ chcete zatepliť pod strechou, pri tomto rekreačnom type chatky je to veľmi jednoduché. Pod strechu medzi krovy natlačíte sklenú vatu, parozábranu a zaklopíte to doskami a vlastne zateplenie je funkčné. A na tento typ chatky a najmä na dĺžku použitia, ktorú vy využívate počas roka, je to úplne ideálne a ekonomicky najlepší parameter. Takže ak som vám dal otázky na to, prečo zateplovať alebo nie, tak som rád, keď nie. Volajte, píšte a radi vám odpovieme. Pekný deň.